Zdravím ľudia. Cesko. A dneska tu ako máme FNAF 3 a... Tu je Filip a Enoky. No. Tak ideme new game, budeme sa striedať. Filip ide prvú noc. Čo ideš ty? Nechcem mať celú nudu. Tak dobre. Ale v prvej noci nie je sprinky. Hej, to bude chillová noc. Tak to asi ja v edite dám preč. Takže máme to tu. Nie, nedáš to preč. To je dobré ako... Som ho mutol typka, nechcel som ho počúvať. Dobre. Toto máme. No a ako si zatiaľ užívate letné prázdniny, keď je polka za nami už? Už o chvíľu začnú tieto back to school akcie. V polke prázdnin. Nič sa nedieje v tých ventách. Ton, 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 ton. Na Mongus iba... Nie, že Spring... Hej, samo, nie, že Spring Trap, ale... Among Us Trap. Hej, Among Us Trap. To je taký mod. Že Among Us Trap. Tu niekde sa asi bude čapať. Čapať? Je iba prvá noc. Čo to je? Hello. Hello, hi. And it's my... Tuto je asi systém restart. Dobre. Ináč ja viem, že čo také detské zvuky, čo non-stop do hlavy Springtrapa to navádza, chápeš? Áno. Ja keby ste chceli ako viac takýchto FNAF videí, tak kúkajte na samou toto kanál, on točí najviac štvorku a ja už som natočil všetky, ja som už veterán, chápeš? Ja som úplne kráľ v štvorke, len to je strašne ťažké potom vyhrať s tým Golden Freddym, lebo ty počuješ pri jedných dverách, ale on je pri druhých. Ale není v skrini a ani za tebou nevie byť, len v tých dverách, len on rýchlo sa premiestňuje. Posledná moc, tá, kde je Golden Freddy, tak to sa nedíva zasva na tých malých Fredovky, tam už nie sú ani koci, ale... To sú dva exity, na čo sú tu dva exity, kámo? No jeden smeruje vonku a jeden ku tebe. Tam sa otočí, tam je napísané exit. Tuto. Hej. Ale tvoj cancel. To nevidím. Tu Pretože som ja. Nehovor, fakt. A čo sa animatronici sú dvojky? Ja mám zase najrád, či dvojku. Tam môžem ako vyskúšať. OK, vyskúšame. Freddy. Little Freddy, čo to? Dobre, je to cringe, sorry. Freddy je v tejto minihre najlepší. Normálne choď. On je v tej... Hej, Freddy. Poď. Ne. Ja tu ma čapne ten purple guy, či pink guy, či... William. Vilko. No, ide hrať Filip. Hej, tu to pán už čo ber. Tuto už bude pobehovať kokot. Mutni ho. Hej. No skús ho nájsť. Sa prepínaj medzi tými kamerami. Môžeme chodiť. Juhu! A najhoršie je, že sme vypnuli radar. Tak. Nie, to je tu je. To je z cheatovania. Teraz preleze do venty. Iba vo ventke a iba tuto som. Ja som nechal. Že vo ventke je to dobré. Nie, tak dobre. Nie, ešte stále tu. Ja som mu dal hlas. Ľudia, ale ako FNAF 3 je teda strašidelné. Ani nie, to je štvorka s Golden Freddym. Tak to je ťažké. Nechceš. To nechce nikto. Nechce nikto zažiť. OK. Keď ti zmizne z kamery, to začneš stlačať tie zvuky. On není vo vente. Máš video error. A teraz ti čapne, neviem, tohto. Jak sa volá? Puppet.
Papet, ale od jumpscare od Papeta som dostal iba raz. Teraz tak kde vo vente bude. To nenájde, typek. Ako sa dajú? No nie. Ako sa dívam na ventky. A kde tu? Čiže on stadiaľ to mohol prebehnúť tu. Alebo tu. Teraz som sa zlákol. Čoho, ventilácie? Nie tamto, čo teraz tak Ten pišti. Foxy. Prsnem toto. Audio error. Ventilation audio error, dobre. Nechcel by som. Som v takej rite. By som dal, že Apple. No, do ritu. Ventilation. Teraz už tuto iba bude vykúkovať, myslím. Teraz si do jumpscare. Bude priprav... Koho? Nie, ty si ne... Kamo. Vrti ľudia. Dobre, to strihneme. Strihneme. To bude ešte dlhá noc, bratku. To bude dlhé. No, Filip zomrel, pretože sa pozrel doprava, keď tam Springtrap stál, takže idem ja. Znova od druhej noci. Toto keď vy budete hrať a budete mať tam Springtrapa, tak neurobte tú istú chybu, čo ja. Tak. Neviem, čo za blbosti furt robíš. Vieš, ja som Idem na pána. Ukáže, aby som aj ja mohol vidieť. Idem na pána. Na pána. Pána. Tu si? Nie. Hej, tu je. Na kraji. Oko. Na kraji. Ahoj. Hello. Tu je. Ten šmejd. Tu je. Už je ešte od teba dosť ďaleko. Hej to. Pohodička. To bude druhá... Nie, nikam nejdeš. Hej, samo keď priprav sa, keď bude druhá hodina, tak on už bude... Hej, začne aprajzovať, hej. Hej, a keď bude tretia... On sa nehybe, neviem. Hi. A teraz mi zmizne... Z kamerky. Hej, tu je. Tu sa už začína hýbať. Proti mne. On podľa mňa preleze venčou. Pretože ty si ten nejhorší, čo dal tomu... Nie. Neznášam, keď mi dá kamera systém error a potom neviem Springtrapa nájsť a potom ma šapne cez ventu. Tak. Už išiel do ventky. Nie, tu je stále. Tu je. To sa úplne hodilo. To čo je za ksicht? Poď preč. Audio error, výborne. Dobre, viem, kde bol naposledy. Toto je najhoršie. Táto tabuľka ti sa... sama táto tabuľka ti má pomáhať, ale ona ťa skôr viac nervňuje. A už tu není. Sama chápeš? Tá tabuľka, čo sa tam otočí, hej, tu je. Pomáha, chápeš? Ej, ale ona... A teraz ventilation! Druhá noc, ale cítim sa jak vo 4. alebo 5. Chodci do lisy. Kde si? Tam išiel. Aj, môžem tak. Aj. Som že nešiel do venty. Tie ventky sa dajú aj tak zablokovať, ale neviem ako. Som to raz dal tak zablokovať. Je tu. Uf. Video. A on iba to iba tak tu to tak bude čumeť, ne? Že čo natáčate? Tu nestojím, tu není, tu nič, tu je Freddy, tu. On prešiel Freddy? Do. Balloon Boy. Super.
On je úplne škaredý, ako sa na teba díva teraz. Tá dzeší. Keď ti glitchuje kamera, tak už je za dvermi. Kúkaj na to. Ale mi negličuje. Keď tamto... Ona gličuje stále. No, stop. Nie, nie je tu. To je tak také stalo. Don't stop me now, here sa good. V 3 hodiny ráno to už bude. Kde on len tak môže byť? Neser ma, fakt. Počkaj, to nie je taký Spider-Man, ne, teraz. A teraz mi dá video error, keď som ho konečne videl. To bola sekundička. Možno tam nebol, hej, možno to bol lag, ale... A teraz ešte aj Ventilation mi vypoveda službu do PI. Preto som ho nevidel. Do ríči. Poďme ja idem Nightmare na vlastnú pesť. Môžem potom je tiež vyskúšať? Ale musím si dať cheats a radar. Hej, radar. Nie, bez radaru. Nie, poď radar, to potom nedáš. Nightmare. Idem bez radaru. A Nightmare. Ja A teraz sa mi spavne pri dverách. To bude výhoda. Tak. To je Nightmare. Takže Tu je. Nightmare. Ahoj. Teraz bude tak agresívny. A kúkaj, kde už je. No, nie je ešte ďaleko. Nejak rýchlo sa hýbe, chlap. Nejak rýchlo sa hýbeš. A video error. Audio error. Mal som dať rybu dol. Udiako. Ako? Tuto on si dal Nightmare a povedal to, že to dá na vlastnú pesť. A tak to vyzerá, že to skôr Springtrap dá na prvú pesť. Kúrnik. Asi. No. Takže. Toto video už neviem, koľko má minút. Asi tak 12 by som typol. Kde? Čo? Tu je Freďovšek. Kde? Ten mi dá jumpa. Lampardini. Tam bol. Kde? No, Ventilation musím. Ja som to vedel, on tam prebehol. Ten na hovno. OK, ideme minigame. A toto budú aj secrety. Samo toto budú aj secrety. Aha, ja viem skákať. Samo toto budú aj secrety. Neviem. Že ako sa... Balloon Boy. Pohni sa. Ty budeš posledný balónik. K šťastiu. Exit. Pekne zletí Balloon Boy. S jeho fejkovým. Hej. Lak? Či? Springtrap. Tá šika nevyzerá dobre. Vôbec. Freďovšek. No tu, od tohto tu som dostal jumpscare, ale tu na není. Posledný je Balloon Boy, ale... Dobre. Filip ide druhú noc. Keďže som nedal, tak si aspoň znova vyskúšam. A som v poradnej riti, pretože nemáme radar. Okej, sú to nikde. Takže pánko sa spavnul tu. Ja si takto na teba pozorite. Kde? Tak kde tu by mohol byť?
Tak nič, ľudia. Čauko. Kde je Aďo? Neduším na hajzli. Hej. OK, ľudia, ale teraz... Čo Tuto je. odľuduješ? Čo zase točíš? OK. Tu je jeho oko. Okoul. Prvá odorite. Som v riti, teraz vybehne úplne ma zmláti. Dneska očakávajte aj druhé video. OK. Že prebehol tu, nie. Tak tu. Tak tu. A tuto. Tom je. Tam. Tam je. Ne, ľudia. Myslím, že ja sa tu... Hej. Tak je vo ventkách, kúkaj. Ne, není o ventách. A máš ventilation error, čakaj. A. No práve to, bo sa udusíš. To je pohoda, tak prestane, hovorím. No ľudia, ale... Počkaj. Nechoď pred skamien. No. Hovoril som. Teraz mu dá jumpscare. Ľudia, pripravte sa. Kúkaj. A nie, to... Tam bol. Tam bol. Ho bolo vidno. Je presne za rohom. Ha. Nerob vlkovi zle, ako sa... Prečo? Hej, ty chceš, aby hlavný charakter zomrel? No, daj mi jumpscare. No. Do pic! Dobre. Toto video už by mohlo skončiť. OK. Part 2 na budúce. Čau. Hej.